Prezidentka, ktorá najprv žiadala voľby v júni, neskôr súhlasila so septembrom, teraz žiada skoršie voľby. Asi ju preto neprekvapilo, že ju dvaja predsedovia, ktorí na to majú ako jediný najväčší vplyv, Igor Matovič a Richard Sulík, odmietli. A aby toho nebolo málo, Robert Fico, ktorý doteraz odmietal úradnícku vládu, požiadal prezidentku, aby ju okamžite vymenovala. Robia si predsedovia strán z prezidentky žarty. Oplatí im to prezidentka tak, že napokon úradnícku vládu naozaj vymenuje? Opýtam sa v dnešnej téme dňa postupne, najprv Igora Matoviča a potom Juraja Blanára. Pravica hovorí pred voľbami čoraz intenzívnejšie o nutnosti spájať sa. V ľavom či národnom politickom spektre zatiaľ takéto snahy nevidieť. Zmení to predseda Slovenskej národnej strany Andrej Danko, s kým sa chce pred voľbami spájať, odpovie on sám v druhej časti témy dňa. Vítajte pri sledovaní. Dámy a páni, som veľmi rád, že tu v Národnej rade môžem privítať ako nášho prvého hostia predsedu OĽaNO Igora Matoviča. Dobrý večer. Dobrý večer, ďakujem pekne za pozvanie. My vám ďakujeme za to, že ste nás na svojej pôde takto privítali a umožnili nám urobiť takto aktuálne reláciu téma dňa, ako možno aj počuť v pozadí. Schôdza ešte stále prebieha, myslím, že má byť až do 20. hodiny. Vedie ju Juraj Blanár, ktorý vás potom vystrieda. Prezidentka dnes vyzvala na skorší než septembrový termín volieb. Spolu s Robertom Ficom sa domnievate, že tak urobil na základe nejakého prieskumu. Akého prieskumu? K parlamentným voľbám alebo už možno k prezidentským voľbám? Máte také nejaké informácie? Ani nie takéhoto prieskumu, ale v prvom rade však treba sa posunúť možno ten mesiac a pol dozadu alebo dva mesiace vlastne do polky decembra. Pani prezidentka vtedy hovorila, že by chcela vidieť voľby, predčasné voľby do konca júna najneskôr. Lebo inak vymenuje úradnícku vládu. Toto bolo jej stanovisko, ktoré vydržalo cez Vianoce, Nový rok a prežilo niekde do polky januára. A potom zrazu, z nenazdajky a naozaj prekvapila nás všetkých, zrazu iniciatívne prišla s tým, že a vedela by si predstaviť aj ten september a do septembra podrží Hegerovú vládu a nebude menovať úradnícku. Tým pádom dala de facto ponuku koaličným stranám. Na základe toho vznikla dohoda, ktorú podporilo 92 poslancov, čiže ústavná väčšina. A dohodli sme sa, že v septembri budú voľby a 2 či 3 týždne, odkedy je tá dohoda urobená, tak bol kľud. Zrazu pani prezidentka príde, sa zobudila, zrejme podľa mňa si pozrela prieskum, že ľudia chceli júnový termín. A keďže ona chce kandidovať... Tento prieskum ste mali na mysli. Ten som mal na mysli. Okay. A keďže ona chce kandidovať v nasledujúcich voľbách, tak si povedala, že však asi by bolo lepšie sa prihovoriť tým ľuďom, čo chcú júnový termín, tak zrazu vytiahla atomovú bombu a prišla dnes s takouto požiadavkou. Ona sama artikulovala tie svoje motivácie diametrálne odlišne. Ona hovorí o tom, že reaguje na chaos, ktorý podľa nej zavládol v Národnej rade, respektíve na tú legislatívnu smršť, ktorá robí veľké diery do súčasného štátneho rozpočtu. To je jej oficiálna argumentácia. No, že to je ten problém, že toto je jej oficiálna argumentácia, ale mi to prípada od pani prezidentky, ako keby si myslela, že ľudia senožeru, že ľudia nevedia o tom, že ona nemá šancu nejakým presunutím termínu zo septembra na jún obmedziť poslancov v ich legislatívnej iniciatíve. Čiže presunúť voľby cez parlamentné prázdniny zo septembra na koniec júna neznamená vôbec menej parlamentnej iniciatívy poslancov, ničomu by tým nezabránila a zároveň má v rukách vždy práve ona to najväčšie kladivo a to je právo veta, kde môže vetovať zákony, ktoré poslanci schvaľujú. Takže prípada mi to z jej strany naozaj taká falošná argumentácia a čisto si myslím, že tak ako slnečnica sa natáča za slnkom, ona sa natočila za prieskumami verejnej mienky, lebo chce sa prihovoriť zrejme voličom Fica, Pellegriniho, Republiky, aby ju teda volili vo voľbách, ale myslím si, že naozaj to je naivné. Ale keď vám teraz začne jedného za druhým zostreľovať ministrov, ktorí sú nominovaní za OĽaNO, to vás nepribrzdí vo vašich iniciatívach? Prečo asi vám záleží na tom, aby tam tí ministri ďalej mohli pôsobiť? Máte stále predsedu vlády? Ja stále predpokladám, že pani prezidentka pozná ústavu, bude si ctiť ústavu a bude rešpektovať to, že Národná rada je nadradený a kontrolný orgán voči vláde a že sa nebude mstiť parlamentu tým, že bude
zočínať hlavy niektorým ministrom. Však to by bolo akože naozaj také zákerné a trošičku si myslím, že také pomstichtivé zo strany prezidentky. Takže celé Slovensko ju sleduje, že či teda bude svoju nejakú osobnú zášť voči konkrétnym poslancom, ktorí sa jej nepáčia, napríklad voči mne, teraz si vyzurovať tým, že bude zočínať hlavy niektorým ministrom. Bolo by to naozaj z jej strany veľmi detinské a myslím si, že alebo ako taký by som povedal politický marketér, by som jej to vôbec neodporúčal, aby sa takto ješitne správala v kampani. Tak keby k vám mala nejakú osobnú zášť, možno, že by vás nevymenovala ani za ministra financí svojho času, nemusela, keby tak nechcela. Ona má veľmi zásadnú osobnú zášť, ja som ju zažil viackrát na osobných stretnutiach, ale to musí trošičku vody pretiec z Dunaja, aby som to mohol verejne popísať, akože naozaj, ja to netajím a myslím si, že pani prezidentka je naozaj jednotka falošnosti. No, pani prezidentka je konzistentná vo svojich žiadostiach na zodpovedné a udržateľné vládnutie. Stále to intonuje, že je to mimoriadne dôležité, aby sme práve v týchto ťažkých časoch mali zodpovednú vládu, udržateľné vládnutie, udržateľné verejné financie. Bola to jej podmienka aj pri dohode o septembrovom termíne volieb. Vtedy jedným dýchom hovorila aj presne o tejto jej požiadavke. Prečo by sa teraz mala nečinne prizerať na to, ako poslanci v parlamente v podstate trhajú ten štátny rozpočet na kusy, prichádzajú s rôznymi ľúbovými návrhmi, zrejme preto, aby si urobili nejaké body pred voľbami? Lebo ešte raz, parlament žije svoj parlamentný život a vláda svoj život. Ona sa nemá čo teraz akože klamať ľudí tým, že predsuňme termín predčasných volieb na koniec júna, na 24. júna, lebo dovtedy bude marcová schôdza, majová schôdza a júnová schôdza. Budú rovnaké tri schôdze, aké by boli do septembrových volieb. Čiže poslanci si tak či tak presadia presne to, alebo predložia tie návrhy, ktoré budú chcieť predložiť. A keď sa nájde väčšina v pléne, alebo bude treba ústavná väčšina a tie návrhy sa schvália, tak ja by som očakával v prvom rade od prezidenta, že bude rešpektovať Národnú radu. Predsa sme parlament bol zvolený v demokratických voľbách. A keď raz tu väčšina demokraticky zvolených poslancov odhlasuje akýkoľvek zákon, naozaj očakávam od prezidentky, že sklopí uši, podpíše a bude rešpektovať, že ľudia prostredníctvom svojich volených zástupcov sa takto rozhodli. Takže prípada mi to naozaj z jej strany veľmi také zlomyselné konanie. Mnohým ľuďom to dnes tu vybilo poistky, že pozeráme, že čo tu robí, lebo v podstate bol tu konečne kľud, lebo bol jasný termín predčasných volieb a v podstate ako keby, že cítila potrebu vytvoriť chaos. Tak ho vytvára. No, v každom prípade má právo vymenovať svoju úradnícku vládu, to je podľa ústavy jej právomoc. Rátate s tým, že to urobí? Každý s tým ráta, ale ona verejne povedala viackrát, de facto dala verejný prísľub, že úradnícku vládu vymenuje iba vtedy, keď vláda bude robiť zásadné chyby. Neregistrujem nič za posledné dni a týždne, takže mstiť sa teraz vláde kvôli tomu, že sa aj nepáčia niektoré návrhy v parlamente, napríklad, čo som ja predložil na znižovanie platu poslancov, alebo návrh na 500 eur motiváciu pre každého, kto príde voliť v tých kľúčových voľbách v septembri. Mstiť sa teraz na vláde, že teda ona vymenuje kvôli tomu úradnícku vládu, by bolo, ako som už podal predtým, dosť detinské. Tak to je o tom, ako to nazvete, vy to nazývate pomstou, ona by si uplatnila svoje ústavné právomoci, ktoré má a ktoré vyplývajú z ústavy. Čo by ste ale v tom momente urobili? Dnes som započul, nie celkom som mal možnosť počúvať celú vašu kvázi tlačovú konferenciu alebo briefing, ktorý ste mali tu hore pred rokovacou sálou. Rozumel som to správne, že ak by vymenovala úradnícku vládu, tak vy by ste potom boli za ten skorší termín volieb? Áno, povedal som, že ak by vymenovala úradnícku vládu vyskladanú z ľudí z jej politickej strany Progresívneho Slovenska, ktoré sa do parlamentu nedostalo a takýmto spôsobom by chcela obísť výsledky parlamentných volieb a dať vlastne zveriť moc nad Slovenskom do rúk ľudí, ktorí nedostali dôveru vo voľbách, tak to by som považoval za podraz. Všetci by sme to tu považovali za podraz voči voličom, ktorí prišli k posledným parlamentným voľbám. A v tom prípade predpokladám, že by sme sa dohodli na najskoršom možnom termíne predčasných volieb. Tu máte asi opäť trošku viac informácií, ako mám ja. Vy už poznáte niektoré tie mená ľudí, ktorí by teda mali zasadnúť v tej úradníckej vláde? Má už pani prezidentka reálne niečo pripravené? Áno, poznám niektoré tie mená. Bol som informovaný, teda priebežne, ak tam chodili, aj bol som informovaný človekom, ktorý ten výber robil. Nechcem hovoriť o tom viac, lebo myslím si, že to
patrí pani prezidentke, keď sa rozhodne vymenovať úradnícku vládu, tak to čaro nech predstaví potom ona. A trváte teda na tom, že by to mali byť ľudia z jej politického spektra alebo názorového spektra? Ja som povedal, áno, v tom, čo informácie mám, tak väčšina tých ľudí je takých priamo prepojiteľných s Progresívnym Slovenskom a s jej politickou stranou. Ale trvám si za tým, čo som povedal aj predtým, ak by k takémuto kroku prišla, že nejako zlomyselne by sa chcela pomstiť vláde kvôli konaniu parlamentu, čo teda nemá s ústavným poriadkom nič spoločné a nikde v ústave na takéto konanie legitimitu nenájdete, tak v tom prípade samozrejme budeme ochotní sa dohodnúť na akomkoľvek skoršom termíne, lebo nechať Slovensko, aby tu vládli ľudia, ktorí nemajú žiadnu legitimitu, a majú legitimitu len to, že sú kamaráti pani prezidentky, tak to určite nedopustíme. Tak momentálne tu máme vládu, ktorá má legitimitu len preto, lebo ju poverila dočasne pani prezidentka. To by bola taká istá vláda, takisto poverená. Zďaleka nie. Tá vláda získala podporu väčšiny poslancov, ktorí boli zvolení v demokratických voľbách. Tomu sa hovorí parlamentná demokracia. Ktorá? Ale keď si prezidentka, súčasná vláda, ktorá tu vládne v tejto zostave. Lebo tí ľudia sa tam... na začiatku, ale potom už zase bolo 78 poslancov za vyslovene nedôvery Eduarda Hegerovi. Samozrejme, ale sú to tí istí ľudia, ktorí predtým získali tú dôveru od zástupcov ľudu, ktorých si ľudia zvolili v parlamentných voľbách. Ale keď dnes by pani prezidentka prišla zrazu a vymenuje si úradnícku vládu, čisto len zo svojich kamarátov, známych z bratislavskej kaviarne. Jednoducho to tu nebude rešpektovať nikto. A vtedy áno, pridávam sa na stranu Roberta Fica, Petra Pellegriniho, Richarda Sulíka, lebo jednoducho to je popieranie parlamentarizmu. A keď takto by niekto chcel hacknúť systém a prepašovať svojich ľudí cez takúto fintu do vlády, tak určite nie. V tom prípade čím skorej predčasné voľby. Dobre, samozrejme, tam je potom otázka, aký by bol presný dátum. Tam by ste uvažovali teda nad napríklad tým 24. júnom, ako to navrhujú niektoré iné opozičné politické subjekty? Tak to je posledný možný taký rozumný termín pred letom, lebo už potom ďalší termín už je taký, že už naozaj tie prázdniny začínajú a robiť cez prázdniny voľby by nebolo úplne úctivé voči ľuďom, ktorí logicky chcú ísť niekam na dovolenku. Aj keď samozrejme nie všetci boli akurát v tom prvom termíne. Takže to je asi posledný rozumný termín pred letom a potom zase rozumný termín po lete je ten 30. september, kde sa to rysuje. Mm-hmm. No, asi sa vám to nebude páčiť. Robertovi Ficovi sa to nepáči vôbec, keď mu to pripomínam, že občas máte ako keby také podobné výroky alebo podobné typy konania. Napríklad aj v tom, čo som hovoril na úvod, že teda predpokladáte, že pani prezidentka konala na základe nejakého prieskumu, to hovoril dnes aj predseda strany Smer sociálna demokracia. No ale tu predsa len sa líšite, lebo Robert Fico naopak vyzval prezidentku, aby tú úradnícku vládu vymenovala. Predchádzať by tomu mali podľa neho rokovania prezidentky so všetkými politickými stranami. To znamená, že aj tie politické strany by potom jednotlivo mali dať súhlas na to, ktorí ľudia a akí majú byť nominovaní do tej úradníckej vlády. Ak by to teda bolo takto, že by to bolo na základe nejakého širšieho politického konsenzu, vtedy by ste s tou úradníckou vládou súhlasili? Tak v prvom rade, keď hovoríte k tomu, že možno podobnosť niektorých názorov s Robertom Ficom, Fico samozrejme je šikovný politický marketér, ktorý zneužil svoju šikovnosť na to, aby vydal Slovensko do rúk mafie a 12 rokov humplovali Slovensko a vo veľkom ho rozkradali. Ale čo sa týka tejto jeho predstavy, tak ja v žiadnom prípade si nesadnem za nejaký spoločný stôl s Robertom Ficom a budeme sa baviť o tom, že kto si akých ministrov nanominuje do nejakej úradníckej vlády pani prezidentky. Dobre, ale to by organizovala pani prezidentka. Ani to je od nej jedno. By ste také pozvanie neprijali? Nie. Ani jednotlivo? Hovorím, že takáto predstava, že by teraz túto sme vlastne urobili vládu národného zmierenia s ľuďmi, voči ktorým som 13, 14 alebo koľko rokov bojoval v politike, určite nie. No, vy tiež sa asi neviete rozdvojiť. Predpokladám, že to nie je jednoducho možné u osoby, ktorá má nejakú svoju integritu. Dnes ste poslancom, predtým ste boli ministrom financií. Vy by ste ako reagovali na tú súčasnú situáciu, kde, ako vy sám hovoríte, parlament si robí, čo chce, moc sa na tú vládu nejako nepozerá. Nevšimol som si, že by parlament niečo konzultoval vo väčšej miere so súčasným vedením ministerstva financií a tak ďalej a tak ďalej. Keby vám poslanci robili takéto diery do rozpočtu, ako to navrhujete aj vy, ale aj napríklad Sme rodina, Progresívne Slovensko a ďalší, ako by ste reagovali?
Nie, úplne sa zhodujem s tým, že dnes parlament alebo koaliční poslanci nekonzultujú svoje návrhy s ministerstvom financií. Napríklad dohoda na obedoch zadarmo. Sám som bol iniciátorom toho, že poďme sa o tejto veci dohodnúť. A sadli sme si na koaličnú radu a dohodli sme sa, že budú obedy zadarmo, ale samozrejme musíme prijať aj návrhy, ktorými vykryjeme tieto dodatočné výdavky. No a pani Krištofková pripustila zase, že toto do istej miery pripravovali aj úradníci z Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Čo sa týka po textovej stránke samotný návrh, ale to s tým nesúvisí, ale čo sa týka krytia a vzťahom z Ministerstva financií, tak hovorím, že túto dohodu takto sme vlastne za jedným stolom urobili. Bol súčasťou toho aj Edo Heger. Trošku ma prekvapilo potom tá jeho reakcia, keď hovoril, že vlastne nesúhlasí s obedmi zadarmo, ale potom, keď som sa aj osobne s ním bavil, tak mi to vysvetľoval, že on chcel povedať, že nesúhlasí bez krytia a čaká na to krytie, ktoré bolo prislúbené. A to platí. Akože aj s Borisom Kolárom sme sa dohodli. Dokopy máme dosť podstatnú časť poslancov v našich poslaneckých dvoch kluboch, že pristúpime aj k novému, teda nájdeniu zdrojov na to, aby sme vykryli obedy zadarmo, aby to mohlo byť opatrenie dlhodobé a nie len na tento rok. Takže tam, a čo sa týka druhých návrhov, to, že sa to ministerstvu financií nepáči, to je legitímny názor ministerstva financií, zastupujúceho ministra financií, ktorý je dnes Edo Heger alebo premiér sám. Ale predložený návrh do parlamentu neznamená, že už je aj prijatý. Takže samozrejme aj očakáva sa, a tak by to malo byť, že ministerstvo financií bude kritizovať čokoľvek, čo nebude kryté. Ja samozrejme chcem predstaviť aj krytie na návrh 500 eur pre každého, ktorý príde voliť v nasledujúcich voľbách, bez ohľadu na to, koho voliť bude. Ale dnes večer to nebude, predpokladám. Tak sa vráťme k tým obedom zadarmo. Tam ste navrhovali vyššie zdanenie regulovaných subjektov. A tam sa objavila samozrejme aj kritika. V minulosti ste rušili bankový odvod. Teraz v podstate niečo podobné asi chcete zaviesť, aby sa teda vykryli tie obedy pre malé deti. Bankový sektor tvrdí, že to nie je celkom fér, pretože podľa nich si oni dodržali všetky body toho memoranda, ktoré s vami podpisovali. A vtedy to bolo, ak si správne pamätám, miliarda obrat každý mesiac plus pol miliardy na úvery alebo niečo podobné. Oni tvrdia, že naozaj v tomto objeme tie peniaze na trh dodávali a že teda poskytovali úvery v takomto objeme. Prečo teda ste zmenili svoj pohľad na bankový odvod? Na bankový odvod som nezmenil, však v podstate ja som bol iniciátorom toho, aby sme sa dohodli, lebo bankový odvod, tak ako vymyslel svojho času Fico s Pellegrinim, bol podvod čisto na verejných financiách a na ľuďoch. Lebo ono to vyzeralo, že banky platia bankový odvod, ale tak to bolo urobené, tak oni si o mnoho viacej ešte vypýtali potom cez cenu dlhopisov alebo cez financovanie spätné štátu. A tým pádom ono to vizuálne vyzeralo, že od bank niečo vyberieme, okolo 130-140 miliónov ročne, ale približne 150 miliónov sme platili na vyšších úrokoch, čo si banky potom od štátu pýtali za štátne dlhopisy. Odhadnú zo toho, že zvýšili aj svoje poplatky voči svojim klientom. A to je druhá vec. Čiže vlastne naozaj ten bankový odvod, ktorý tu bol za Fica Pellegriniho, bola len ilúzia. To bola taká Potemkinova dedina, že vlastne reálne niečo banky platia, lebo oni to vybrali z druhej kasičky, len teda Fico s Pellegrini sa mohli chváliť, že zdaňujú banky. Preto sme to urobili peniaze, tak? Ktoré tam boli, jednoducho vylepšovali charakteristiku každého jedného štátneho rozpočtu, boli tam uložené pre nejaké ťažšie situácie a tak ďalej a tak ďalej. Ale boli tam. No neboli tam práve, že lebo z druhého vrecka ste ich zaplatili za financovanie dlhu, ktorý ste museli financovať cez vyššie úroky. Lebo oni tých 0,4% si preniesli do vyššieho úročenia štátnych dlhopisov, čiže od štátu si pýtali vyššie úroky, keď štát si chcel požičať peniaze na financovanie splátok starých dlhov. To znamená, že to naozaj boli iba spojené nádoby a taká ilúzia pre ľudí. Ale teraz čo som chcel povedať? Dodržali to memorandum alebo nie? A čo sa týka memoranda, áno, banky dodržiavajú memorandum. Zároveň ale treba poctivo povedať, že memorandum sme uzatvárali s bankami predtým, ako prišla vojna na Ukrajine, v susednej krajine, predtým, ako prišla extrémna inflácia, predtým, ako sme museli kvôli tomu zaviesť masívnu pomoc voči rodinám vo forme 200 eur na dieťa, predtým, ako prišli extrémny nárast cien energie a podobne. Čiže nemôžeme teraz sa tu baviť tak, že keď niekedy sa urobí dohoda, vtedy, keď bola úplne iná situácia, že de facto, áno, vtedy sme mali jediný problém a to bol COVID. A vtedy sme si mysleli, že už COVID pomaly končí, tá prvá vlna, že už sme z obliga. Nakoniec sa ukázalo, že tu máme 3 roky v kuse krízy, ktoré stoja strašne veľké peniaze. A ja si myslím, že je legitímne povedať, že banky by mali prispieť viac. Sám budem iniciátorom stretnutia s bankami, aby sme si sadli a povedali si po tých 3 rokoch, teda, že dobre, zaďakovať im samozrejme za to, že dodržali svoju časť záväzkov, ale zároveň sa s nimi skúsiť seriózne dohodnúť, čo sú ochotné prispieť späť, lebo
zase zároveň treba povedať, že majú historicky najväčšie zisky. Ale počúvate sa, že teda ďakujeme vám, že ste dodržali memorandum. Samozrejme. A dajte nám ešte viac. Ale ešte raz, keď ten štát potrebuje zrazu financovať výrazne viac vecí, keď zrazu financuje elektriku, ktorá stojí 5, 6, 7, 8 krát viac, ako stala predtým, tak tie náklady toho štátu sú väčšie. Tak je legitímne si vypýtať od tých, ktorí môžu prispieť, aby prispeli. Čiže myslím si, že túto debatu s nimi treba otvoriť. No, zatiaľ som si myslel, že tú elektrínu v podstate vykrývame ako keby v rámci slovenských elektrární, že to nedotuje spätne štát. Nie, nie, nie. 3,5 miliardy ideme dotovať na energie. Jeden kontrakt, ktorý sme urobili takto pred rokom pre domácnosti, tak to bolo, že sme sa dohodli na nižšej cene za cenu, že ich nezdaníme. Takže vlastne toto bol jeden kontrakt. Ale potom sú tam či už regulované alebo neregulované subjekty, ktoré odoberajú elektriku, čiže menší, väčší odberatelia a samosprávy, ktorým sme predstavili v polovičke októbra alebo koncom októbra stropovanie cien elektriny na 199 eurách, ale tá trhová cena je výrazne vyššia, za ktorú im účtovali alebo účtujú. Ja som myslel domácnosti. Čiže tam ešte ide 3,5 miliardy, na ktoré napríklad tento rok ideme dať na dotovanie cien energií, dokopy, či elektriky, plynu alebo tepla. A tých výdavkov je naozaj kopa a patrí sa, aby keď niekto má historicky najväčšie zisky v čase krízy, aby prispel niečo viac. Dobre, budú tam len banky, alebo sa to týka ďalších subjektov? V minulosti mali špeciálny odvod aj poisťovne. Započul som, že by sa to malo týkať aj finančných poradcov a tak ďalej. Uvidíme, je to ešte otvorené. Zajtra by sa malo definitívne rozhodnúť. Keď aj teraz by napríklad to skončilo tak, že možno tam nebudú ani tie banky, ani poisťovne, tak hovorím, že pôjdeme určite cestou, že chceme si v dobrom s bankami sadnúť, lebo zase oni to financovanie ekonomiky a financovanie domácností, úvery, pôžičky, hypotéky je veľmi dôležité. Je to taká životodárna tekutina pre každú ekonomiku. Tak nechceme, a keď sme sa dokázali pred 3 rokmi v dobrom s nimi dohodnúť, tak nechceme teraz urobiť niečo, čo by bolo násilné a zneužitie moci. Takže sadneme si a pevne verím, že sa dohodneme na rozumnom kompromise. Keď sa už zajtra môže rozhodnúť, kedy s nimi chcete sedieť a dohodovať sa. Ja som povedal, že v prípade, ak zajtra sa nerozhodne, tak toto je skôr moja preferovaná cesta. Vráťme sa ešte k tomu politickému dianiu. Podľa vás teda tá úradnícka vláda nemá nejaký vplyv na to, čo robia poslanci alebo nerobia poslanci v Národnej rade. Predsa len vy sám ste spustili niekoľko takýchto iniciatív v rámci Národnej rady a už ste to aj sám spomínali, 500 eur pre každého voliča, respektíve zníženie poslaneckých platov. Toto predsa len trošku tak závisí ako keby aj od vás, či prídete alebo neprídete s takýmito návrhmi. Konzultovali ste alebo mali ste nejaké konkrétnejšie prepočty, napríklad čo sa týka tých 500 eur? Ja chcem k tomu povedať, že presne ako vy ste povedali, že to záleží od poslanca samotného, že či príde alebo nepríde s tým návrhom. To absolútne nerieši, že či tu bude úradnícka vláda alebo Hegerová vláda. Čiže to, že si pani prezidentka dá na truc úradnícku vládu, no neovplyvní to, že čo poslanci budú predkladať do parlamentu. Lebo ľudia ich zvolili na to, aby tie 4 roky predkladali zákony a keď získajú väčšinu, aby tie zákony sa stali platné. Samozrejme, je tam dôležitý ten podpis prezidentky, ale zase tam máme skúsenosť, že jednoducho, keď raz tá väčšina v parlamente za nejaké riešenie je, tak nejaké veto len zdrží tú platnosť toho zákona. Tu ale musíme povedať, že sme v novej situácii, odkedy ústavný súd povedal, že my nemáme mechanizmus na to, aby sme dosiahli predčasné voľby, pretože dovtedy, ak aj boli predčasné voľby, tak sa to vyriešilo vždy v rámci 3 mesiacov a takéto množstvo poslaneckých návrhov sa jednoducho do parlamentu už nemalo čas dostať, tak ako je to v súčasnosti, keď v podstate 9 mesiacov ešte má parlament takýmto spôsobom fungovať. Ja som to myslel skôr tak, že teda závisí od vás, či také návrhy podáte alebo nepodáte. A teraz otázka je, či nakoľko vy prispievate k samotnej tej atmosfére, ktorá je v celej tej politike, nielen tu v Národnej rade, práve takýmito návrhmi. Neznie to veľmi realisticky, že by si naozaj poslanci napríklad chceli znížiť svoje poslanecké platy. To pravidlo, že kapri si nevypustia svoj rybník sami, platí aj v parlamente. To máte veľkú pravdu, ale zase na druhej strane to je také citlivé obdobie alebo veľmi vhodné obdobie na to, aby pred zrakmi všetkých ľudí, keďže sa blížia voľby, si takýto návrh do parlamentu dali a ľudia potom pozerajú, že ako tí poslanci hlasujú, že či dokážu byť spravodliví v otázke svojich vlastných platov. Lebo ľudia, 2 milióny ľudí na Slovensku, keď ide do práce, tak musí si to naozaj reálne odmakať. Nikto nikomu nedá nič zadarmo a keď niekto je pri páse, tak nemôže si povedať, že teraz na 2 hodiny si vyložím nohy a nech mi tam pás beží a jednoducho nebudem robiť tú robotu, ktorú mám robiť. Bohužiaľ, mnohí poslanci sú takí, ktorí
berú tak, že však raz ma ľudia zvolili, bol som hentam na kandidátke, slúbil som predsedovi vernosť, budem mu tam stláčať tlačítka, venuje sa tomu dokopy 20 hodín do mesiaca, nič iné nerobí a má 5000 eur plat. Toto ľudia nepovažujú za spravodlivé. A potom nedôverujú parlamentu, nedôverujú politike, nechodia voliť. A ja, mojím snom je, aby ľudia chodili voliť všetci. Aby verili, že vlastne tá politika je v podstate súčasťou a oni sú súčasťou politiky. Dobre, ale je to fér dať takýto návrh a v podstate vystaviť svojich parlamentných kolegov, poslancov, ako keby do takého svetla, že však doteraz nič nerobili, tu mali vyložené nohy, tam si išli niekde na kávu, pokecali si, potom poslačali pár tlačítok. Ako, sám dobre viete, že to tak nie je, plus vy ste mali takisto čo istú tak históriu v nechodení do parlamentu, myslím, že pol čo roka. Čo tak, prosím vás, nie je? Že sám, povedali ste, že sám dobre viete, že tak nie je. No, vy naozaj mi chcete povedať, to, čo som prepáčil. Upresním sa, nemalo by to tak byť. Poslanec má mať svoju poslaneckú kanceláriu v regióne, odkiaľ pochádza, tam má dennodenne mať otváracie hodiny, tam mu ľudia mali chodiť dať podnety a tak ďalej a tak ďalej. Vy takú kanceláriu máte, nemáte? Presne, presne. No. Teraz to je to. A to je veľký rozdiel to, čo ste povedali predtým a teraz, čo ste povedali. Na 100% sa s vami súhlasím. Presne tak, ako ste povedali, by to malo byť. No. Že poslanec by nemal chodiť len stláčať tlačítka, ale bude sa stretať s ľuďmi, bude počúvať ten ich problém, zanalýzuje ho, predstaví riešenie, napíše zákon, len podá ho. Len to musela mať politická strana nejaké regionálne štruktúry, nejaké členstvo v regionoch a tak ďalej. Nie je to o tom. Matovič, iba... vy ste tú politiku otočili na hlavu. Prepačte. Naši poslanci, sa opýtajte túto zamestnancov Národnej rady, máte tu k ním prístup. Naši poslanci sú najdlhšie, aj keď parlament nefunguje, v parlamentných kanceláriách chodia do roboty aj mimo toho času a nemusí mať také štruktúry. Lebo tu nejde o kvantitu pri politických stranách, koľko máte členov, ale o kvalitu, koľko máte členov a ako máte aktívnych tých poslancov. Čiže my máme najaktívnejších poslancov. Mali sme ich vždy počas všetkých volebných období. A to kebyže má byť o kvantite, tak to NSDAP Hitlerové by bola najkvalitnejšia politická strana. No nebola. Jednoducho bola to masovka, ale teliatok. A v tomto prípade naozaj tým môjim návrhom ide iba o to, že znižme návrh, či znižme platy poslancov a nechajme politickej strane, nech doplatí, keď si myslí, že ten poslanec si zaslúži, ale zároveň nech ľudia vidia na internetovej stránke, že za čo teda si ten poslanec zaslúži. A nech tá politická strana musí skladať takto účty, aj ten poslanec, aby skladal účty. Mali by sme tu trikrát, štyrikrát aktívnejších poslancov, verte tomu. Využívate to, že máte isté zázemie, na ktoré sa môžete spoľahnúť. Nie každý poslanec takéto zázemie má. Samozrejme, je to vaša zásluha, že ste si také zázemie vypracovali, ale možno trošku nefér voči tým poslancom, možno trošku až škodoradosne voči tým poslancom, ktoré také zázemie nemajú a teraz im chcete siahnuť na platy. Možno keby ste si dodali do volebného programu, prišli s tým ako s riadnou témou teraz nadchádzajúcich predčasných volieb, prešlo vám to naozaj aj nejakým voličským posúdením a tak ďalej. Ďalej bolo by to legitimné a mohlo to platiť povedzme až od budúceho volebného obdobia, no tak tomu by možno niektorí rozumeli. Pozrite sa, keď kapriky v tomto parlamente si povedia, že tak oni nesúhlasia, aby sa im teraz vypúšťal ešte rybníček počas tohto volebného obdobia niekde do konca toho septembra alebo októbra, dokedy to budú, tak je to najmenej v druhom čítaní povedať, že tak teda dobre, nebude to platné od júna, ako navrhujeme, ale bude to platné od októbra alebo novembra. Nenásoby nedeli, ale hlavne, aby sme začali merať prácu poslancov podľa aktivity a aby tu naozaj, keď už teda majú mať poslanci takto vysoké platy, tak aby ľudia mali pocit, že to je fér. Že to je fér voči ich mzde, voči ich práci. O nič iné mi v tejto veci nejde. A takisto aj v tom druhom návrhu pri tých 500 eurách za voľby. A o nič iné mi nejde len to, že keď už raz, teda máme tu 30 rokov, sme spolu prežili počas existencií našej republiky, tak urobme si taký odpočet a povedzme si, že či teda naozaj chceme ísť tým smerom, ktorým ideme. Alebo si ľudia povedia vo voľbách normálne, slobodne, ale so 100% pomalý účasťou a povedia si, že chcú vrátiť Slovensko do rúk mafie, tak dobre, ja si poviem, OK, idem z politiky preč, lebo ľudia chcú, aby tu vládla mafia. Ale budem to považovať, že to bolo fér rozhodnutie a nie, že príde iba každý druhý. Lebo viete, čo je cieľom politických strán? To je taká tá vaša teória, že po nás potopa. OK, ale voliči už teraz majú to právo. Na čo ich motivovať peniazmi, nevidím v tom celkom dobrý lebo zmysel. Lebo príde iba každý druhý. Lebo bohužiaľ mnohí politici... Tak ako v iných krajinách je to normálne. Není to normálne. V Nemecku chodí 75-80% ľudí. Vo vyspelých demokraciách chodí o mnoho viacej ľudí k voľbám, ako chodí u nás. Lebo túto na Slovensku mám veľakrát pocit, že politici majú akébyže za cieľ, čo najviac ľudí znechutiť, aby prišlo voliť len to ich jadro a túto možno pár desiatok tisíc ľudí, ktorým sme teda nejaký biznis s nimi urobili alebo s rodinnými príslušníkmi, alebo dosadili sme ich niekam na úrady a spoľahneme sa na to, že títo ľudia nás vlastne vždycky vyniesú do toho parlamentu. Nie, môjim cieľom je osloviť práve tých pohrdaných ľudí.
tú polovičku ľudí, ktorí 2 milióny ľudí, ktorí vôbec nejdú k voľbám, lebo jednoducho sú znúsení z politiky. Možno boli dvakrát voliť. Ale prečo za štátne, pán Matovič? Ono, ako za štátne? To potom tak bude vyzerať, že teda ideme voliť, lebo Matovič nám dá 500 eur. Vy veľmi dobre viete, že takto to tí voliči, ktorí sa nezaujímajú o politiku, ktorí nechodia normálne voliť a teraz povie, Matovič vybavil, že keď tam pôjdem, tak dá 500 eur. Tak toto bude vyzerať. Slovenská republika dá svojim akcionárom, lebo 5,4 milióna akcionárov má Slovenská republika. Každý z nás je akcionárom, či sa včera narodil, alebo zajtra zomrie. Slovenská republika týmto ľuďom späť vráti to, čo tí ľudia zaplatili. To sú ich dane, to sú ich poplatky, to sú ich odvody a pokuty. A podľa mňa po 30 rokoch je fér, teda dobre, tí ľudia boli mnohí už na 10 voľbách. A teraz raz, že tým ľuďom povieme, poďte voliť všetci a rozhodnite po 30 rokoch, či ideme dobrým smerom, alebo chcete nás vidieť viacej k Rusku, alebo viacej neviem kde, ale to, podľa mňa toto je naozaj, že fér. Ešte raz, vy predsa viete, ako to ľudia budú vnímať, tí, ktorí nechodia voliť, že to budú vnímať, že ste tie peniaze dali vy. Je to dobrá finta, beriem, ale nemyslím si, že vám vyjde, vzhľadom na to, že ju podľa mňa prekúkli vaši politickí oponenti. Prepáčte, ja budem veľmi rád, nech sa k tomu pridá Pellegrini, Fico, Mazurek, všetci nech za to zahlasujú. A keď budeme všetci robiť teraz 7,5 mesiaca kampaň do 30. septembra o tom, aby sme prilákali teda tých ľudí, aby naozaj využili to svoje právo voliť a budeme mať možno najväčšiu účasť vo voľbách v celej Európe, ale podľa mňa všetci, každý demokrát bude mať dobrý pocit na srdiečku, že prišli všetci ľudia voliť a ten výsledok bude mať o mnoho väčšiu legitimitu, väčšiu váhu, ako keď vám príde voliť iba každý druhý. To je bez debaty, ale nikdy vám nepríde voliť 100% ľudí. Myslím, že najväčší pomer sme mali niekedy v 90. roku po Nežnej revolúcii, keď to bolo okolo 90% a aj vtedy to bolo 90%, stále chýbalo tých 10%. A vravím, počul som veľakrát od vás, že nechcete hrať tú pesničku, ktorú spieva Robert Fico. Od Michala Šipoša to počúvame každý deň, tak prečo by teraz Robert Fico mal hrať tú pesničku, ktorú chcete spievať vy? To je ako to iba test. To je test na politikov, tých 500 eur, aj ten návrh, aj to hlasovanie, či im záleží na tých ľuďoch, čo nechodia voliť. Keď ich považujú za lúzu, ktorá nemá názor, ktorá slope niekde v šenku a nemá čo chodiť k voľbám, v tom prípade to nepodporia. Keď im záleží na tých ľuďoch a povedia si, že aspoň raz za 30 rokov nech tí ľudia prídu vysloviť svoj názor, ako sa má Slovenská republika ďalej vyvíjať, tak ten návrh podporia, to je jednoduché. A všetci, keď to podporia, všetci si potom môžu pripísať zásluhy, že spoločne sme to schválili. Ja im to odporúčam, aby to urobili. Keby ste chceli byť úprimní v tejto svojej snahe a zvýšiť volebnú účasť, tak by ste to mohli urobiť úplne jednoducho. Napríklad? Dajte povinné voľby, príde 100% ľudí. No jasné. Ale to by ste zase neboli takí populárni, že? Ale nepríde tých 100% ľudí. No ale neboli by ste takí populárni. Mohli by ste to takto urobiť. V Austrálii to tak majú. Ľudia si zvykli na tú slobodu. To sa nedá spraviť takto, že príjmete zákon. Boli by tu vzbury a 2 milióny ľudí by tak či tak neprišli a povedali by, ja ti na to kašlem. Ja ti neverím politiku a politika je pánske huncúctvo. Ja voliť neprídem a žiadnym zákonom ma neprinútite a vypýtajte si od mňa tú pokutu. No. To by bol šaškársky štát, no, ktorý teraz takýmto spôsobom urobí. Taký populárny, ako keď tým ľuďom dáte 500 eur. Ale to nejde o to populárne. My naozaj sme zažili teraz 3 roky ťažkých kríz. Je tu vojna za našimi dverami. Sú tu politici, ktorí hovoria, že v pohode si pustíme agresora až k našim hraniciam, že to nevadí, že si Rusko obsadí Ukrajinu. Sú politici, ktorí opačne hovoria, že pomáhajme Ukrajine. A v takýchto ťažkej situácii, duplom v 30. výročí, roku 30. výročia vzniku republiky, podľa mňa je fér povedať ľudia, poďte rozhodnúť. To ono, kebyže to je aj dokopy, kebyže aj všetci prídu a odpočítame to, čo sa potom v štátu vráti cez DPH-čku a dane, keď tí ľudia minú tie peniaze, lebo oni ich použijú v ekonomike spätne, tak poprvé, ono to môže zobrať ako sociálnu dávku voči všetkým. Dobre. To, čo tu ostatní hovorili, že teda dajme, nech sa páči, môžu dať. Dobre. A zároveň stále to bude krásny. Ale ste ešte nepovedali, z čoho by prieskum sa to napríklad zaplatilo a tak ďalej, lebo tie čísla, ktoré ste hovorili, že stačí nekradnúť a tak ďalej, sú pomerne imaginárne. No nie sú. No v prípade Fica a Pellegriniho stačí nekradnúť, nie je imaginárne. 30 miliard eur za 12 rokov títo ľudia z ich bandou rozkradli. Ale kde ste to číslo zobrali, 30 miliard? Dnes som bol v inej relácii s vami, to sa tu asi nepatrí hovoriť. A tam som vám slúbil, že presný zoznam všetkoho spravím a zverejním. Dobre. A poďme ešte k poslednej téme. Aký je váš postoj k darovaniu, predaju, čokoľvek to bude, stíhačiek MiG-29 na Ukrajinu? Ten môj postoj nie je tak, by som povedal, že hurá, ako ho prezentuje Jaronač, že teraz hurá, poďme a darujme.
Myslím si, že naozaj musíme mať zodpovedne zodpovedanú otázku, že či v tomto prípade nejde naozaj o zásadné rozhodnutie v zahraničnej politike. Podľa môjho názoru skôr ide. Lebo nie sú to hračky, aj keď áno, je to zväčša, je to už možno v štádiu šrotu, ale sú tam 3-4 stíhačky použiteľné. A myslím si, že je to zásadné rozhodnutie. Mali by sme mať jednoznačne zodpovedanú otázku od právnikov, teda, že či je to kompetencia vlády rozhodnúť, alebo nie. A keď to bude rozhodnuté, tak potom beriem aj ten verejný prísľub Jara Náďa, že príde a bude zodpovedať všetky otázky na počas rokovania Národnej rady. A keď takéto špeciálne rokovanie Národnej rady neprebehne, tak žiadne stíhačky neodcestujú smerom na Ukrajinu, alebo do Angoly, alebo Korei. To je otázka, či to bude nejaké rokovanie Národnej rady alebo uznesenie Národnej rady. Pokiaľ som sa včera rozprával s ministrom obrany, ten by bol ochotný prejsť aj teda na takúto úroveň, že by to dokonca bolo uznesenie Národnej rady, len tam potom by bolo potrebné hľadať nejakú potrebnú väčšinu, možno až k ústavnej. On si verí, on tvrdí, že takúto väčšinu v parlamente nájde. Vy tiež? Nemyslím si, že ústavnú, ale myslím si, že obyčajnú väčšinu by našiel. Myslím si, že samozrejme, že ak by takéto rokovanie bolo, tak výsledkom by malo byť uznesenie Národnej rady a vlastne taká pečiatka v podstate nadradeného kontrolného orgánu voči vláde. A v tom prípade som v poriadku, lebo sme parlamentná demokracia, ale predchádza tomu to, čo som povedal aj predtým, mali by sme mať jednoznačne od ústavných právnikov zodpovedanú otázku, či takúto kompetenciu aj po uznesení Národnej rady alebo napriek uzneseniu Národnej rady, či vláda tou kompetenciou disponuje. Či to naozaj nie je zásadná otázka v zahraničnej politike? Dobre, tam je tiež otázka, že ktorí tí ústavní právnici, pretože každý sa odvoláva na niekoho, na niektorého iného. Pán minister obrany citoval pána Mazáka. My sme mali v relácii s opačným názorom zase pána Vincenta Bujňáka, takže asi by bolo dobre si ustáliť aj to kolokvium alebo konzorcium, ktoré by o tomto mohlo diskutovať a rozhodovať, ale asi by nebolo úplne správne, aby sa o takejto otázke rozhodovali ústavní právnici. To predsa len musí urobiť vláda. Alebo svojím uznesením parlament. Z toho teda vyplývajúca otázka, stojíte ešte za ministrom obrany aj po jeho náznakoch, že spolu s Eduardom Hegerom sa vyberú vlastnou politickou cestou, možno mimo Oľano? Tak zase úplne objektívne, treba dať si ruku na srdce, a to sa treba hlavne opýtať vojakov. Vojaci hovoria, že Slovensko nikdy nemalo lepšieho ministra obrany. Naozaj Jaro Naď, to, čo vybojoval pre obranu alebo ozbrojené sily Slovenskej republiky, naozaj masívne modernizačné projekty, tak nikomu mám pocit, že žiadnemu ministrovi obrany tak nezáležalo na rozvoji obrany a zlepšení podmienok na prácu pre našich vojakov. Takže by on bolo ľúto, keby opustilo Lano? Ona si určite, je členom, že? Je aj členom, ale naozaj my sme v tomto úplne slobodní. K nám je slobodne vstúpiť, slobodne vystúpiť. Každému dobrému človeku budem držať palce, aby sa mu darilo v politike. A tak to, čo som povedal aj predtým, aj keď Jaro sa rozhodne odísť, vždy budem tvrdiť to, čo tvrdia vojaci samotní, že jednoducho nemala Slovenská republika lepšieho ministra obrany. Pán predseda, veľmi pekne ďakujem za rozhovor, ktorý ste nám poskytli. Ďakujem veľmi pekne. Príjemný večer. Podobne. Dámy a páni. Tá žiada skorší termín predčasných volieb. Súčasnú situáciu na politickej scéne nazvala neúnosnou. Igor Matovič tvrdí, že septembrové voľby sú jej zásluha. Smer hlavu štátu vyzýva, aby vymenovala úradnícku vládu. Prezidentka hovorí o legislatívnej smršti, naráža na rôzne predvolebné atomovky a žiada lídrov o nápravu. To znamená buď skorigovať tie legislatívne návrhy, ktoré sa tam objavujú, alebo skorší termín parlamentných volieb. Lídri strán však tvrdia, že najprv so septembrovým termínom hlava štátu súhlasila a dohodnutý termín, na ktorom sa zhodla ústavná väčšina v parlamente, sa meniť nebude. Prezidentka sama prišla s návrhom na septembrový termín. Sama povedala, že je to pre ňu akceptovateľné dohoda, ak sa koaličné strany dohodnú. Následne vznikla dohoda koaličných strán. Zrejme si medzičasom prečítala nejaký prieskum a zistila, že ľudia by možno chceli viacej jún, tak natočila svoje názory ako slnečnica za slnkom v ústretí júnovému termínu. Ten kompromisný dátum na pôdoryse bývalej koalície bol 30. september. Súhlasili s tým strany Olano, Smerodina, Za ľudí a SAS. A zrovna strana SAS je tá, ktorá drží dohody. Chcel som ich naozaj požiadať, aby na základe toho, čo tu vidia, čo sa predvádza v parlamente, aký marazmus tej krajine vládne,
aby predsa len prehodnotili svoj postoj a pomohli túto schôdzu otvoriť a prípadne aj zahlasovali za predčasné parlamentné voľby 24. júna. Dôrazne sa ohradzujem voči obvineniam opozície, že za tento stav môže vláda, ktorá údajne vyvoláva chaos. Nie. Ten tzv. Chaos a cirkus je na inej pôde. Je na pôde parlamentu. Opozícia tvrdí, že ak prezidentka nesúhlasí s krokmi poverenej vlády Eduarda Hegera, má vymenovať úradnícku. Nemôže urobiť nič iné, len vymenovať úradnícku vládu. A ako tak dostať pod kontrolu fungovanie tohto štátu? Pani prezidentka by mala jasne vláde odkázať, že ak to takto pôjde ďalej, tak bez ohľadu na to, či budú voľby v júni alebo v septembri, v krátkej dobe odoberie poverenie vláde Eduarda Hegera a jej ministrom. V prípade závažného zlyhania som pripravená tú vládu kedykoľvek odvolať a som pripravená vymenovať úradnícku vládu. Ak by hrozilo reálne, že chce vymenovať úradnícku vládu, tak ideme do predčasných volieb. Napriek tej predošlej dohode myslím, že všetky strany potom sa veľmi rýchlo dohodnú na čím skoršom termíne. Prezidentka zamútila vodu svojim vyhlásením tesne pred konaním mimoriadnej schôdze k skoršiemu termínu volieb iniciovanú Smerom. Parlamentom však neprešla. Konštatujem, že Rada je neuznášania schopná. Robert Fico napokon v pléne vyhlásil, že SAS predsa len s júnovým termínom súhlasí. Chcú však podľa neho prísť s vlastným návrhom budúci týždeň. Liberáli to popierajú. SAS, tam nám však povedali, že dnes túto schôdzu neotvoria, ale že na budúci týždeň predložia vlastný návrh na to, aby sa voľby konali v júni v roku 2023. Fico si absolútne vymýšľa, nič také nie je pravda. Môžem pánovi Sulíkovi ukázať, ja sa mi spraviť, tak nech radšej ticho. S Robertom Ficom si nepísal, ani nepamätám, nemáme jeho aktuálny mobil. Mimoriadna schôdza Roberta Fica bude mať druhú šancu ešte v piatok pred poludním. Diana Štrusová, Teatri. Ďalším hosťom dnešnej témy dňa je podpredseda Národnej rady Juraj Blanár. Dobrý večer. Dobrý večer, ďakujem za pozvanie. My vám ďakujeme za to, že ste nás prijali tu na pôde Národnej rady. A že ste mi vyšli v ústretí, pretože ja som riadil doteraz a vy ste prišli sem, takže som rád, že sa môžem zúčastniť. No už to tu tak stíchlo, schôdza skončila, aj keď bolo to turbulentný deň. A dnes sme zaznamenali zmenu postoja pani prezidentky, ale napríklad aj Roberta Fica, vášho predsedu zo strany Smer sociálna demokracia. Prečo zrazu žiadate prezidentku, aby vymenovala úradnícku vládu? Doteraz ste tú úradnícku vládu skôr nechceli, ako chceli. Pán redaktor, to nebol postoj Roberta Fica, iba bol to postoj celého poslaneckého klubu a treba zobrať komplexne ten dynamický vývoj, ktorý tu je na politickej scéne. Veď si dobre pamätáte, že naše postoje boli úplne jasné už od septembra v roku 2021, kedy sme poukazovali na to všetko, čo sa valí na Slovensku republiku. A dnes vidíme ten výsledok. Pani prezidentka videla, že keď pána Matoviča vymenuje na ministra financií, že to nepovedie k ničomu dobrému. My sme na to upozorňovali, výsledok sa dostavil. Hovorili sme o tom, že keď bude odvolaná vláda, tak nie je tu vyriešené skrátené volebné obdobie. Viete, ako sa to vyvíjalo veľmi ťažko? A pani prezidentka, ktorá si dala podmienku, že musí byť urobená zmena ústavy, aby sa mohol skrátiť volebné obdobie, tak, aby sa konali voľby do konca júna tohto roku, tak svoj sľub v podstate porušila, nechcem použiť iné slovo, a dala tejto vláde možnosť až do 30. septembra. No a keď sa my na to pozeráme, že čo sa na Slovensku deje, ak nám Eurostat zverejňuje čísla napríklad inflácie za potraviny, kde u nás priemerná inflácia je 29%, čo sa týka cien potravín, to znamená, sú drahšie oproti priemeru Európskej únie, kde je to 18,2, čo je 10,8 priemer, teda väčší u nás, väčšie zvýšenie cien. Chleba 33%, keď si zoberiete. Olej 45%, mlieko 40%, 77% navyše zaplatili ľudia za cukor, 75% za vajíčka, môžem pokračovať ďalej. Tak aj my sme museli hľadať, ako túto nezodpovednosť, ktorá tu nastala, že tu bude takmer 10 mesiacov táto rozhádaná koalícia vládnu, nejako zastaviť. No a nám vyšlo jediné z tohoto, že keď pani prezidentka dnes opäť povedala teda, že chce, aby voľby boli do konca júna, no tak potom pre nás je asi lepšie baviť sa o nejakej úradníckej vláde, kde musí pani prezidentka zavolať všetky relevantné strany, ktoré sú zastúpené v parlamente, a zadefinovať tak to vládnutie, aby ten chaos ako tak sa skončil
ale tak, že tie voľby budú do konca júna. Čiže to nie je nejaká zmena postoja, ale to je jednoducho snaha nájsť nejaké východisko z tohoto marazmu, do ktorého nás dostala táto vláda. A musím povedať aj vinou pani prezidentky, pretože pani prezidentka toto celé schváľovala a dnes zistila, že nevie kam z konopy, pretože na všetko musí dávať nejaké povolenia a nevie nejakým spôsobom ustrážiť tú vládu. Ja som teraz riadil, pán redaktora, viete, že akým spôsobom schválili rozpočet? Bolo to po odvolaní vlády, kedy v podstate Sulík zmenil názor, okamžite podporil zmenu rozpočtu, alebo presnejšie schválenie rozpočtu na tento rok, kde sme my chceli, aby boli jasne zadefinované miliarda na zdravotníctvo, no, na školstvo a tak ďalej. Dobre. Dnes som počul pána Kremského, ktorý vystupoval k tzv. Dani za rúru, určite ste o nej počuli, kde hovoril, že hanebné prílepky sa do tohoto zákona dali, za ktorý on hlasoval. To je len taký príklad, vám chcem povedať, kde prilepili zrušenie koncesionárskej poplatky, ešte aj poplatky za evidenciu. Čiže no, toto je znamená, popísanie podľa vás, toho, čo sa tu deje. Úradnícka vláda bola jednoducho v tejto situácii lepším riešením? No, po dohode všetkých relevantných politických strán a s tým, že budú voľby skôr, to znamená v tomto prvom polroku, tak podľa nás to môže byť aké také východisko, ale dôležité, aby tie voľby boli skôr a ľudia rozdali karty, pretože ak to má byť toto až do konca septembra, tak to je zlé. A ja beriem teraz aj do úvahy vyjadrenia, ja ešte chcem povedať jednu vec, prepáčte. Ja beriem aj vyjadrenia pána Matoviča do úvahy, lebo ten sa vyjadril potom, ako počul, že pani prezidentka chce ustanoviť úradnícku vládu, tak povedal, že pokiaľ by to mala byť úradnícka vláda, takže budú hlasovať za skorší termín volieb. Tak fajn, je to hodená rukavica na strane pani prezidentky a pani prezidentka teda nech začne to rokovanie. My sme pripravení. Silne pochybujem o tom, že by si pani prezidentka nechala rozprávať od politických strán do toho, koho dá do tej úradníckej vlády a koho nie. To je jej legitímne právo, jej rozhodnutie. Samozrejme, možno, že nejaká kultúra by si to vyžadovala, aspoň teda urobiť nejaké prieskumné rokovania, ale nepredpokladám, že by prezidentka išla týmto smerom, že by teraz volávala naprieč politickým spektrom. Prečo to nepredpokladáte? Pretože je to jej vlastné rozhodnutie, ale to nemusí urobiť. Nepredpokladá to ústava. Vás druhá vec, a druhá vec, už len dokončím. A keď ste spomínali Igora Matoviča, ten práve povedal, že no aká by bola zmena, keby sa aj vymenovala tá úradnícka vláda a boli by voľby napríklad v júni. Máme tu, a vy to viete lepšie ako ja, ešte 3 schôdze, neviem presne teraz, ktoré sú to mesiace, apríl, máj, jún alebo nejak podobne. A na tých schôdzach sa nič nezmení, tak či tak tam poslanci budú môcť prednášať svoje návrhy a tak ďalej. Čo by tá úradnícka vláda vlastne zmenila? No, ako som povedal, nechcem možno nabúravať vaše videnie, ale trošku si to rozoberme. Pani prezidentka nie je skúsená politicky a to je vidieť, pretože aj to, čo sa udialo teraz tým, že povolila najskôr septembrový termín predčasných volieb a teraz sa vracia späť, je dôkazom toho, že buď má slabých poradcov, alebo naozaj nemá skúsenosti. Pretože, pán redaktor, úradnícka vláda, aby mohla vládnuť, musí získať predsa podporu v parlamente. Čiže ergo, ak by pani prezidentka chcela, aby fungoval štát v zmysle povinnosti, ktorú má v zmysle ústavy, kde má zabezpečiť riadny chod štátu, tak musí hľadať aj nejaký prienik v parlamente, aby bola aká taká podpora tej vlády. Čiže, aby ste takéto niečo dosiahli, musí rokovať s relevantnými hráčmi. To sa udialo napríklad v roku 2012, kedy prezident Gašparovič pozval všetky politické strany, ktoré boli v parlamente a okamžite sa dohodlo, čo sa bude diať dopredu. A nemusel využiť ten inštitút, pretože sa dohodli okamžite na voľbách. Ale pani prezidentka toto neurobila. Čiže, ešte raz, toto je pre nás východisko z núdze, že hovoríme o tom, aby pani prezidentka teda vstúpila do rokovania s vládou, ktorá by bola, povedzme, úradnícka, ale s tým, aby tie voľby, ako ona sama chce, boli, my hovoríme o termíne 24. júna, lebo ešte stále je reálne tento termín schváliť. No ale, a preto sme prišli aj do parlamentu s mimoriadnou schôdzou na túto tému. Ten rozdiel, keď poviete, že teda, aby prezidentka okamžite vymenovala úradnícku vládu a potom k tomu ale dodáte, že ale až po dohode s nami. Tak to sú tie dva, viete, to sú tie dve, áno, pozície, viem, ktoré... Tu ste mohli chytiť za slovička, ale musíte brať nejakú takú retoriku, ktorá s tým súvisí, pretože keby sme to neboli dodali, tak aby to vyznelo, že sme za akúkoľvek. Čiže, ak sme povedali okamžite, to znamená okamžite začať rokovať a hľadať východisko, pretože to, čo sa tu valí, je
jednoducho nepriateľné. Zoberte si, že premiér, ktorý pretlačil spolu s SAS schválenie rozpočtu so svojimi poslancami za Olano, lebo ešte stále je Olano, dnes vyhlasuje, že aby boli zodpovední poslanci koalície k rozpočtu, pretože nemôžu ho len tak meniť. Tak ja sa pýtam potom, kde sa ten premiér nachádza? Však nech sa spojí s pánom Matovičom a mu to vysvetlia všetkým jeho poslancom, pretože chcem upozorniť aj divákov, pán redaktor, že opozícia nedáva žiadne návrhy zákonov, ktoré by nabúravali ekonomiku. Povedzte mi jeden. Pred chvíľou, alebo prednedávno sme... Valorizácia dôchodkov tiež nie je krytá, no, aj keď počkajte, je to dobrý návrh, počkajte, nie, a dôchodcovia si to zaslúžia, tam sme ale sa tam dohodli, tam sme sa dohodli, že v rozpočte tá rezerva pre rozmrazenie minimálnych dôchodkov bola. Čiže to sme schválili, bolo to návrh opozičný, sme to schválili. Dobre, pôročná valorizácia tá krytá úplne nie je. Ale je to v rozpočte ako v rezerve. My sme to presne pomenovávali, aj keď nechceli nás počúvnuť, ale chcem ti len povedať, že vidíte sám, že ani premiér nemá pod kontrolou poslanecký klub. Pán Matovič hovorí iné, tu potom možno hovorí kdesi inde. To znamená, naša snaha je to ukončiť čím skôr, a aby sa tu vrátila normálnosť, aby ľudia rozdali opäť karty a začala sa zaujímať vláda o občanov Slovenskej republiky v prvom rade. Snažím sa vnímať vaše vyjadrenia v kontexte a tam mi dáva logický zmysel to, že by ste, povedzme, tú úradnickú vládu chceli preto, a že máte dojem, že už nebudú môcť alebo mať odvahu napríklad vyviesť naše stíhačky na Ukrajinu. Je tam takáto úvaha? Absolútne. Toto je, viete, kde si úplne vzadu. A toto nie je tá najpodstatnejšia vec pre Slovensko. Podstatná vec pre Slovensko je, ako ľudia dokážu prežiť to enormné zdražovanie, ako zastaviť prepad pod hranicou chudoby. Len si zoberte, že ďalších 160 tisíc dôchodcov sa prepadlo pod hranicu chudoby. A pokračovať môžem ďalej a ďalej. Nezvládnuté napríklad zastropovanie cien energií. Veď si zoberte, že dodnes nám nikto neodpovedal, prečo regulačný úrad na pokyn štátneho tajomníka ministerstva hospodárstva Karola Galeka zastropoval tú regulovanú cenu na 199 počas najvyšších cien, ktoré boli od augusta do septembra. Pritom to mohlo byť za inú cenu. Čiže no, nemáme všetku gulu. V tom čase, v ktorom to prijímal, tak boli ceny také, aké nie, boli. Nie, a predpokladalo sa, že budú ešte vyššie. Pán redaktor, v tomto ste advokátom možno nie na správnom mieste, pretože oni mohli použiť úplne iné mesiace na to. Zvyklo sa predtým robiť to na jeseň, lebo väčšinou bývali tie ceny nižšie, ale to bolo napokyn pána štátneho tajomníka Galeka. To znamená, vidíte, koľko je tu nášlapných mín, ktoré sú dôležitejšie ako dávanie migov, i keď to má svoj kontext rovnako, ale tomuto sa treba venovať v prvom rade. Dobre, čo sa týka tých stíhačiek, prečo by sme ich nevyviezli? Keď hovoríte o chudobných ľuďoch, tak chudobný človek rozmýšľa, ak teda má problémy zaplatiť nejaké svoje veci, možno nad tým, čo nepotrebuje a čo naozaj môže predať. V takejto situácii sú možno aj tie naše migy, naozaj ich nepotrebujeme a v budúcnosti ani potrebovať nebudeme. Nepredpokladám, že by to tak malo byť, že by sa sem vrátili ruské náhradné diely, ruskí technici, tá vojna na Ukrajine a sankcie voči Ruskej federácie budú ešte, predpokladám, pomerne dlhé. A to znamená, tam prečo je taký odpor zo strany Smer sociálna demokracia k tejto otázke? Nedáva to logiku zbaviť sa niečoho, čo nepotrebujem a dostať za to peniaze a ešte k tým aj niekomu pomôcť? Pán redaktor, vy sledujete vyjadrenia strany Smer sociálna demokracia. My sme konzistentní, čo sa týka dodávania zbraní do tohoto sporu na Ukrajine. My sme jednoducho proti tomu a my sme dokonca priniesli aj uznesenie do parlamentu, ktoré táto koalícia úplne zmietla, ktoré nabádalo Európsku úniu tomu, aby začala konečne byť aktívna z hľadiska mierových rokovaní, pretože európsky projekt bol založený práve na mieri. Takže to vyplýva z toho, že jednoducho žiadne zbranie. Z tohto pohľadu je to úplne jasné. Okay. A teraz, aj ste to postavili do takej pozície, viete, áno, však speňažme to nejakým spôsobom. Ale prečo by sme to mali speňažovať práve takýmto? To vyzerá, ako keby sme chceli na vojne ešte zarábať. To sa nám jednoducho nezapadá do nejakých normálnych vecí, mierových riešení. Poďme sa baviť predovšetkým o tom, čo je potrebné pre ľudí pomôcť a nebyť v prvom rade tých, ktorí chcú hneď dávať takú alebo onakú zbraň do tohoto konfliktu. Zoberte si, Poliaci dodnes nedali lietadla, pritom boli o to požiadaní a chceli to riešiť cez NATO. Čiže ešte raz, ja som presvedčený, že toto nie je téma tá najdôležitejšia, čo sa týka života ľudí na Slovensku.
treba predovšetkým zastaviť obrovské zdražovanie, primeranie aspoň ako sa dá a nastaviť normálnosť do spoločnosti. Keď už aj pani prezidentka pochopila, že to, čo sa tu robí, je Eldorado, na čo sme upozorňovali viackrát, tak je potvrdením, že naozaj je najvyšší čas, aby boli predčasné voľby čím skôr, aby prišla nová reprezentácia a upokojila situáciu a začala s ľuďmi rozprávať tak, aby im dávala nejaké nádej a pokoj. A nie rozoštovala spoločnosť, ako to robí napríklad aj pán Naď a ďalší, napríklad aj odovzdávaním MIG-ov na Ukrajinu. No, včera bol práve pán Naď našim hosťom a on tvrdil, že áno, vy by ste pravdepodobne asi s tými stíhačkami nakladali nejako inak. To znamená, že by ste ich sa snažili predať. Viete, ja nechcem komentovať tieto výmysly pána Naďa, ktorý bol raz v Smere, potom pôsobil na ministerstve, keď sme ho riadili my. A vtedy bol ticho ako vož pod chrastom. Sú to výmysly jeho, pretože nič nepodložil. Uh-huh. Ak dnes tie MIG-y uzemnil pán Naď a boli lietajúce a boli schopné lietania, pretože on sám vyhlasoval, že ešte minulý rok sa zúčastnia tzv. Leteckých dní SIAF a zrazu už neboli letuschopné, tak veľmi pochybujem o jeho kvalite informácií, ktoré podáva. Napokon tak máme s ním skúsenosti. Letuschopné, odkedy sme zaviedli sankcie voči Ruskej federácie a odtedy od nás odišli ruskí mechanici a tie stroje nemá kto opravovať. A to si nemyslím, že je úplne tak, ale keď ste hovorili o tom svojom postoji k tomu konfliktu, ktorý sa deje na Ukrajine, k tej vojne, ktorá sa deje na Ukrajine, Národná rada dnes schválila uznesenie, že Ruská federácia podporuje terorizmus. Prečo ste boli proti? Pán redaktor, opäť, ak sledujete naše vyjadrenia, tak sú konzistentné. Samotní predkladatelia povedali, že predkladajú toto uznesenie opakovane. Čiže inými slovami, chcem aj divákom vysvetliť, veď už tu bolo jedno uznesenie, kde sme jasne odmietli túto agresiu Ruskej federácie voči Ukrajine a kde sme jasne zadefinovali, že je to porušenie medzinárodného práva. Len namiesto toho, aby sa starali o ľudí, tak snažia sa prinášať ďalšie a ďalšie uznesenia, ale pritom vôbec nemajú záujem hľadať nejaké svetelko na konci tunela, ako tento konflikt ukončiť. Lebo dodávaním zbraní sa tento konflikt neukončí. Ale ťažko si možno zakrývať oči pred vojnovými My si nezakrývame oči. My si nezakrývame oči, ale máme na to svoj pohľad. Ale dokončím, pán redaktor. My sme dali do parlamentu aj návrh uznesenia o tom, aby sa začali konečne diskusie aj o miery. O mierových riešeniach, diplomatických, politických riešeniach, nie vojenských. Ak už dnes aj najvyšší generál Mark Milley Spojených štátov amerických hovorí, že nedá sa táto vojna vyhrať na bojovom poli, tak asi nám dáva zapravdu. Hovorí o tom Jeffrey Sachs, profesor, ktorý mal nedávno interviu pre jednu privátnu televíziu na Slovensku. To znamená, oni nepodporili toto uznesenie týkajúce sa hľadania mierového riešenia. Čiže my si myslíme, že to je len inflácia toho celého zneužívania tejto témy zo strany poslancov. Privátnou televíziou, ktorú ste spomínali, tak to bola TA3 zhodou okolností. Tak v poriadku, nechcem robiť reklamu, aby ma niekto neobvinil, že nebude aj pre vás robím. Pokojne, v našom vysielaní nám môžete robiť reklamu, koľko len chcete. Tak potom poriadku. A mala by pani prezidentka prísť do parlamentu alebo sa zúčastňovať na rokovaní vlády, tak aby teda ukázala svoju autoritu, mohla priamo vplývať na jednotlivé rozhodnutia. Dnes taká výzva bola, myslím, od Petra Pellegriniho, aby teda prezidentka sa dostavila sem do Národnej rady a povedala svoje jasné postoje. Pokiaľ si pamätám, tak bola na návšteve niekde vo východnej obci, kde na východe, a tam sa jej práve novinári pýtali, že ako to prebieha tá spolupráca s vládou. A celá ustarostená hovorila, že už tam je 80 nejakých návrhov, ktoré musia preberať a analyzovať. Veď oni už majú teraz plné ruky práce. A to si pani prezidentka mala uvedomiť, keď hovorila o tom, že dobre, tak tie predčasné voľby môžu byť s touto poverenou, dočasne poverenou vládou až v septembri. Čiže ak by som to mal povedať takou hantírkou našich otcov, tak dobre ráno, pani prezidentka. Toto už by chodila na vládu, určite nepomôže. Tu treba stabilizovať situáciu s úplne inou reprezentáciou, ktorá bude mať dôveru občanov, lebo táto reprezentácia nemá. Veď opäť si spomeňme, že vláda má najnižšiu dôveru vôbec v histórii Slovenska 30-ročnej. Vyše 80% jej nedôveruje. Ale prezidentka má najvyššiu zase. Dobre, ale pani prezidentke, takisto kliesa dôvera. Ak ste si všimli, naposledy to bolo pod 50%, nejakých 45%. To znamená,
pani prezidentka, myslím si, že nezvládla túto situáciu aj s jej poradcami a je na čase, aby začala konať tak, aby tie predčasné voľby boli naozaj v prvom pol roku tak, ako to pôvodne chcela. A my sme pripravení. Keď spomínate tie voľby a to, že ste na ne pripravení, dovolte mi poslednú otázku. Pôjde strana Smer sociálna demokracia do volieb samostatne? A hneď jedným dýchom hovorím, že to je už aj somarský mostík, alebo taký logický mostík aj k mojej ďalšej diskusii, ktorú budem mať s Andrejom Dankom, ktorý sa snaží o nejaké spájanie sa na ľavicovo-národnom spektre. Alebo teda budete sa pokúšať práve o takéto nejaké spájanie sa? Asi som pripravený odpovedať na túto otázku v každej televízii. Už jednej privátnej som to povedal. Tuším, že aj vo verejnoprávnej, teraz to poviem aj vo vašej. Strana Smer vôbec sa nechystala, ani sa nechystá spájať sa s niekým pred voľbami. My máme jasnú politiku a ponúkame túto politiku našim voličom ako strana Smer, Slovenská sociálna demokracia. A čo sa týka Andreja Danka, spájania tých pronárodných síl, ktoré dnes sa strácajú niekde pod 5%, ja držím Andrejovi Dankovi naozaj palce, aby sa mu to podarilo, pretože naozaj tieto pronárodné hlasy sú roztrieštené a tým, že by sa zintegrovali, a s tým máme bohatú skúsenosť, je veľká šanca, že by sa mohli dostať cez 5% a tým pádom by mohli významne ovplyvniť potom aj budúcu vládu. Čiže ja Andrejovi Dankovi držím palce aj všetkým tým ostatným, aby svoje ega kde si trošku potlačili a našli nejaký modus vivendi, ako sa spojiť do nadchádzajúcich volieb. Tak, to boli jasné slova. Pán podpredseda, veľmi pekne ďakujem za to, že ste si dnes večer našli čas pre divákov televízie Teatr. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. No a poďme ešte na...